čaute, tak to je náš prvý diel, hráme Sumotori Games, som tu s mojím bratom, o rok mladší, pozdrav. Čaute. Pristali sme si skoro ráno, aby sme mohli natočiť tento diel a my už môžeme hrať, hej. Ešte počkajte si tu čo hra. SB Shift C3, dobre, a tým už, dobre. Môžeme začať. Poďme! Bože, jedno mohol vyhrať, si dáme. Poďme ďalej hráme. No poď chlape. Ty kokos. To je volovina. Úplná volovina. Áno, ja sa dva jedna. Super. Ideme opäť. Tento diel nebude dlhý, ale verím, že to užijete. Čo je. Jo, 2-2. Hej, super. Super rozhodný. Poď. Ty tak kokos. A počkať, pozor, aká je malá arena, poďme ísť. 3-3. Čo? Ja som dneska spolu. Rozsetná arena, 3-3. Ja to nemôžeme ísť von. Nehovordaj, že keď to si ne. Jo! 4-3. Na koľko sa hraje? Do 5. Asi do 5? Neviem. Ja fakt hráme tu prvýkrát tú hru, ale... Pani... Ty si vyhral, že není možné, on už padol, ty kokos. No prdel. Úplná volovina mesiaca. Ideme. Áno, 5-4, jo. Kde stalo 5-4, ok. Dokedy sa to hralo? Teraz som 6-4. Jo. Musí byť dvojbodový rozdiel. Jasné. Dobre. Dáme si ešte raz tú preview. Ešte. Ajme. Áno. Kde je to Sparta? Čo? Pasíš. Ty fašista. No podľa mňa. Markáva taký písiky. Bože. To je divé. Ešte zospal. 3, 2, 1, go! Versus! Poď. Ja som sa Poď podkol, We're 3, 2, 1, go! Nebojám na. Poď. Nespadol som. To je divé. Chutia ti moje gole. Chutia mi. Bože. Boleh sa kolby. Ešte raz. 3-1 a ja už vyhrám. 4-1. Iba jeden bod. Neviem. A poty. Fál, potky ma, bože ma. Kluby som si zvolil všetky. Bože. Game over. Winner. Tak dúfam, že sa vám páčila táto hra. Je to fakt bolina mesiaca a ja sa s vami lúčim. Lúči sa s vami aj môj brat. Čaute. Čaute.